Múžart kvarc. Múžart kvarc sa používa nielen na vonkajšie priečelie, ale aj ako podklad pre Phoenix múžart alebo iné dekorované farby. Kvarcový piesok pre svoje vlastnosti vytvára odolný a pevný povrch. Možno ho nanášať viacerými spôsobmi, napríklad štecom, špatovaním, valčekom alebo striekacou pištoľou. Základ alebo povrch sa môže vykonať bielou alebo ľubovoľnou farbou. Farebný a moderný múžart kvarc možno spatovaním a vžehlením do povrchu s nádychom granitu veľmi jednoduchým spôsobom.